27. maj, znova, Moravská Magura, 27. maj, Moravská Priehrada, ideme z Tvrdošina, Javorový vrch, Magurka, Stará hora, no a tu je taká pekná hora s príjemnými ľuďmi, tak aj som dal pokec, takže aj oni sa páči, Bystrica nám sa páči, Orava, Magura, tešíme sa na halušky a drobný záznam z tohto, z tejto Magury, už sa blížia halušky, blízko osady Slanica, voda, naozaj nám tu chýba, Bystrici nám chýba, toto tu je také naozaj skrášľujúce a tá hora je pekná, upravená, aj keď niekde boli také neupravené terény, ale toto stojí za to, naozaj nádherný deň. No, milióny, 100 000 zelených farieb a ja si to užívam. A stretám sa s priateľom vysokej školy, tak ešte nám čaká veľa príjemných chvíľ a ešte aj klin nad pri námestove.